Kde bolo, tam bolo, kde piesok sa lial a voda sa sypala. Bolo raz jedno kráľovstvo. Mali dceru menom Kristín a druhú dceru menom Kika. Ale kráľovna bola chorá a kráľ sa o ňu veľmi bál. Mali dvoch sluhov, ktorí im tu upratovali. V tom sa Kristi zobudila. To už je ráno, ale milovala svet. Idem si pozerať volačo o svete. Zase nám to tu opadalo. Wow. Proste milovala svet. Mala svoju rybku Bubble. Bubble tea. Bubble tea, poď. Bubble tea, poď. Bubble tea. V tom kraji vedeli všetky rozprávkové zvieratka hovoriť. Takže Bubble tea vedela povedať len svoje meno. Bubble tea, povedz Bubble tea. Bubble tea, Bubble tea. A povedz Kristi. Bubble tea, Bubble tea. Nie Bubble tea, Kristi. Bubble tea. Nedá sa ťa naučiť furt hovoriť na bežný. Bubble tea, miesto. Bubble tea, Bubble tea. Od praprababky. Wow. Zase otvoríme už na Vianoce. Keďže sú o chvíľu Vianoce. Jupi. Ale vážne, boli za chvíľku. Odrazu sa zobudila jej menšia sestra Kristínka. Pekla, Kristi! Áno, upracem ti postielku. Tam tá gulička sa zagúlala. Fúr sa volá tam gúla. Hej, Bubble tea, kde? Bubble tea teraz spinká. Ja chcem tiež spinkať. Tak bež. Zatiaľ, čo sa zobudilo král. To už je ráno. Ešte je celkom tma, ale to už je jedno. Veď v kráľovstve máme furt tmu. Sa budím. Valentín. Valika, vstávaj. Ježiš, Vali, si v pohode? Áno, Ondřej. Po čase kráľovna zomrela. Mami, nemôžeš zomrieť. Prepáč. Maminka. To mi odniesol vietor. Bubble tea je kde? Bubble tea je hore. Prečo sa na ňu všetci tak pýtate? A odrazu vybiehla do svojej izby. Seno božské. Idem si radšej kúkať knihy. Po roku. Po týždni. Za to už ti nemienim nechávať tie všetky tvoje hlúposti. Ale co? Tak. Tak sa schopila všetkého. Dala si čiapku. Alebo nedala. A zdrhla. Spolu so sestrou. Či sestru nechala doma. Ale iba spomienky si zobrala. Fotky. Potom utiekla do lesa. Už sa toho chápem, že mi umrela mama, ale to je jedno. Ahoj. Idem po výťahu. Či po schodoch. To nie je dobré. Idem. A tak išla, než narazila na čarodejnicu.
Bola tam gigantická hmla. Bála sa. Bubble-tinku si nezobrala. V tom počula. Ale, koho to tu máme? Dobrý deň. Ale nemusíš sa bať, Kristý. Kde viete moje meno? Ja som totiž čarodejnica. Lesná kúzelnica. Môžete vrátiť čas? Je mi strašná zima. Tu máš. Dám ti kúzel, aby ti nebolo. Simsala bimsa. Hneď mi je lepšie. Dovidenia, ďakujem. Počkaj, musím ti, Kristi, ešte voľačo dať. Tu máš kamene. Kamene? Tie sa ti zídu. Dobre, tak ich berú. Tak išla. Až narazila slnka. Hora! Ale na tej hore bola válka medzi dvomi kráľovstvami. Najprv zimné kráľovstvo a potom vesmírne kráľovstvo. Tak liezla. Milé, poslala ťa Verča, že? Kto je Verča? Zase sa len tváriš. Kto je Verča? V tom všetci povedali. Zlá kráľovná zimná, nemá nás rada. A presne každý má na hlave sneh ako ty. Ja žiadnu kráľovnú nepoznám. Nehovorí táto niečo? Ni. Pomôžem vám. V tom sa porozprával so ženou. Za to je to možné, aby s nami Snehurová bola vo válke. Daj jej šancu. Uvidíme. Ty si tak milá. Tak oznámil všetkým. Bude s nami bojovať vo válke so Snežným kráľovstvom. A všetci. Nie! Iba jeden. Váška. Ale áno. To sa mi páči, vaši. Všetci teraz povedte áno. Áno. Naša stena. Zlatko, utečaj na svojou dcerenkou. Ema, poď sem. Bojujeme! Bojujeme! V tom všetci začali bojovať. Wanchagala bimli! A všetci snežní umreli. Schovajte sa! V tom sa všetci museli schovať. Utekajte úplne všetci! Všetci bežte sem! Váška, myška a žabka, kvapka! Rýchlo, bežte! Aj ty bež. Ahoj, ďakujeme. Nemáte vôbec zač. Mala by som sa už asi aj vrátiť. V tom bolo buchot. Všetci
Sila čárov. Mami. Zlatíško. Si to vážne ty? Som to ja, mami. Ty žiješ. Oživila ma tu. Kela. Kela? Ďakujem. Hadičko, ideme domov. Ale zaujímalo by ma, že čo to bol za buchot. Pozri na ten bubon. Ten je obrovský. Potom som zakričala: Všetci ku mne! Ideš domov. Áno. Teraz vás zaťarujem, aby ste tam hneď boli. Šinčela bimša! A v tom išli domov. V tom kráľ už bol fakt šialený. Moje peniaze. Má lásku iba pre peniaze. Nikto toľko nemá. Iba ja. Ste to vážne vy, kráľovna? Áno, som to ja, Johan. Je tu maminka. To vidím. To je skvelé. Som veľmi šťastná. Kde je Emma? Emma. Ešte spí. No bežte, kráľ už je šialený. Z toho, že si umrela. No bežte. Jasné. Zlato! Ty žiješ. Áno, žijem. A v tom všetko dobre dopadlo. A mali šťastné a veselé Vianoce. Koniec dnešného príbehu.